Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Pôvodne som vôbec neplánovala natáčať, ale potom som sa nalíčila produktami jednej značky, ktoré mi už dlhšie ležali v krabičke, ktoré som skúšala dávnejšie a teraz som si povedala, že znova ich vyskúšam. A za prvé, s tou značkou spolupracujem už dosť dlho, už možno 4 roky, poznám strašne veľa produktov, teraz majú aj nejaké novinky a veľmi ma očarili tie novinky, takže som sa rozhodla vám ich ukázať, pretože práve majú na stránke 50% zľavy na asi 95% produktov a reálne, že minus 50% a sú to také produkty, že odpadla som. Je to teda značka Sivana Colors, ktorú kúpite na www.luxusbeauty.eu. Je to slovenská stránka, hej, nelakajte sa toho .eu. Všetky produkty, ktoré vám tu ukážem, tak sú také, že naozaj ho odporúčam. Neukážem vám úplne všetky produkty, ktoré vlastním, ale toto sú také, že naozaj sa za ne zaručujem. Všetky nájdete takisto aj na linkované dole v popise. Ja si tu ešte ten e-shop naklikám, aby som vám vedela hovoriť rovno aj ceny, ale tie ceny za tie produkty a za tú kvalitu sú naozaj že až smiešné. Nakoľko sa ma veľmi často pýtate aj na odtiene, či už make-upov, púdrov, rúžov, tak vám budem hovoriť aj o tiene a budem vám ich aj svočovať. No a začneme tým, čo si myslím, že Sivana robí úplne, že excelentne, a to sú make-upy a púdre. Čiže začnem make-upom, ktorý je úplná novinka a tento make-up pôvodne stal 25 eur, teraz stojí 12,45. Volá sa Skin Longwear Weightless Full Cover Oil Free. Čiže je bez olejov, takže je úplne vhodný na mastnú pleť. Má taký veľmi pekný matný efekt, naozaj má plné krytie a dokonca obsahuje aj med a kolagén. Med je úžasná ingrediencia. Veľa ľudí je zaťažených na kyselinu hyaluronovú, ale med je ešte lepšia ingrediencia a je drahšia ako kyselina hyaluronová. Tento make-up je v sklenenej flaštičke. Ešte čo by som chcela povedať, tak pokiaľ máte žltý podtón, tak Sivanu budete milovať, pretože oni majú aj make-upy aj púdre v žltých podtónoch, čo je úplne skvelé. Tento make-up som skúšala už, keď mi prišiel ten balík, dvakrát, bol úžasný a teraz ma normálne šokoval. Ja som si ho predtým nanášala húbkou, teraz som ho nanášala týmto štetcom od Real Techniques a ten efekt úžasný. Vôbec nie je vysušujúci, je jemne hutnejší, ale krásne splynie s pokožkou, vpije sa do nej a naozaj vydrží celý deň. Absolútne nezvýrazňuje vrásky, nezalieza do nich. Ja naozaj proste ešte aj ten odtieň 0,2. Ukážem vám potom, aká je to nádherná žltá farba. No ale make-up, ktorý používam už asi 3 roky, tak je tento Concealer Liquid Foundation. Je to hydratačný make-up. On je tiež taký hutnejší a tohoto je dokonca až 50 ml. Toto je klasika 30 ml, toto má až 50 ml a stojí rovnako 12,45. Tento má ale takú strednú kryciu schopnosť, nemá pumpičku, ale takto sa vytlača. Každopádne ako tento, tak aj tento vydržia celý deň úplne nádherne. Tento je úplne skvelý, pokiaľ nemáte nejakú problematickú pleť, keďže má strednú kryciu schopnosť. A keď máte radi naozaj omietku, ale takú, aby to pekne vyzeralo, tak určite odporúčam túto novinku. Čiže teraz vám ukazujem svoče. Ako prvé vám idem ukázať tieto make-upy. Odtieň 10. Veľmi, veľmi svetlá farba s takým neutrálnym podtónom až žlčím. Toto je odtieň 20. Je o dosť tmavší a má oranžovejší podtón, ale je úplne skvelý, pokiaľ máte žltý podtón a opálite sa. No a tento nový make-up s medom a kolagénom je odtieň 0,2 a pozrite sa, aká je to nádherná žltá farba. On by mal aj nejak posilňovať svaly na tvári, tak som to nejak pochopila, mal by im dodávať energiu. No a čo som dnes prvýkrát vyskúšala, tak je táto nová podkladová báza s 24 karatovým zlatom. Najskôr keď som ju vytlačila, tak som myslela, že už to je taká tá klasická silikonová báza, na ktorej sa bude šmýkať make-up, ale dala som si to, počkala som nejaké 2-3 minúty a už som cítila, že tá pleť nie je taká šmiklada, proste naozaj nádherne sa ten primer vpil. Neviem, či to uvidíte, ale ja mám dnes úplne dokonalú pleťovku, ale je to aj vďaka ich púdrom, ktoré majú fakt dokonale, tie vám ukážem za chvíľku. Každopádne ešte nemôžem úplne, že na 100% odporúčať túto bázu, nakoľko som ju dnes použila prvýkrát, ale veľmi príjemný pocit na pleti mi zanechala. Naozaj mám pocit, že tá pokožka je taká zhydratovaná. Obsahuje 24 karatové zlato, kolagén a ešte aj sérum. Pôvodne stála 34 eur a teraz stojí 17 eur. Podľa mňa táto bude úplne super na už staršiu pleť,
ktorú chcete prebudiť, vyplniť vrásky alebo pôry. No a teraz poďme na púdre. Sypký púder, ktorý aktuálne používam, už mám asi polku balenia. Používam aktuálne na každodennej báze, je to odtieň 01, je to naozaj veľmi svetlý púder. Nie je transparentný, on tiež, keď si ho dáte pod oči, tak naozaj nádherne vám to prejasní, vykontúruje, vyhighlightuje a drží to proste na mieste ten make-up celý deň. Aj keby ste mali neviem aký mastný korektor, neviem aký mastný make-up, tak proste tento púder vám to udrží pod tými očami alebo na čele. Toto je špeciálny púder, ktorý kontroluje olej a predlžuje výdrž make-upu a je urobený hlavne na mastnú pleť. Ja nemám mastnú pleť, niekedy mám takú možnosť zmiešanú, ale mám normálnu, čiže toto by som naozaj neodporúčala na pleť, ktorú je suchá, ale pokiaľ máte mastnú pleť, tak toto aktuálne, tento púder, ktorý má až 25 gramov, normálne majú púdre tak od 10 do 15, tak stojí 7,95. Ja by som neváhala, pokiaľ máte mastnú pleť alebo normálnu a chcete niečo dobré na baking, tak toto je brutálny púder. No a posledný púder je novinka, toto má už taký veľmi pekný obal, oni čo majú teraz novinky, tak majú naozaj veľmi pekné obaly. A toto je kompaktný púder, ktorý by tiež mal byť na takú masnejšiu pleť. Majú tri odtiene, ja ho mám v odtieni 03 a dávala som si ho dnes so štecom, pretože nechcela som byť nejaká moc tmavá, ale je tu aj húbka. Tento púder je úplne neskutočne dobre namletý, ale tento púder kryje tak, že naozaj stačí, keď si dáte nejakú podkladovú bázu, dáte si ten púder labutienkou, máte úplne plnú kryciu schopnosť a pokiaľ si ho dáte so štecom, tak máte takú strednú kryciu schopnosť. Čiže pokiaľ nie ste fanúšikmi make-upov tekutých, alebo v lete nechcete používať make-up, tak tento púder vám určite bude stačiť. Presne na leto, myslím si, že bude úplne vhodná táto 03. Každopádne vidíte, že moja pleť, ja som dnes maximálne spokojná. Úplne som maximálne spokojná. Mám úplne vyfotoshopovanú pokožku, takže odporúčam. Úplne super vec za 11 eur do kabelky, kedy si môžete hocikedy počas dňa upraviť make-up, zakryť nejakú nedokonalosť. Má to ešte aj pekné balenie, takže topka. Pokračujem pleťovými produktami, nakoľko už sú tu len dva. Čo sa mne veľmi páči, to už mám dlhšie. Tak je takéto duo, oni ich majú vo viacerých farebných verziách, toto je 01. Je tu úplne super taký studený kontúrovací puder, ja ho aktuálne nemám. Úžasná textúra, perfektná farba pre bledule, ktoré potrebujú presne taký nasývastejší odtieň. No a toto je rozjasňovač, ktorý je veľmi príjemný, taký saténový, žiadna diskotéka. Je to taký rozjasňovač, ktorý mne sa aktuálne veľmi páči, je taký prirodzený. Toto kontúrovacie duo majú v 5 rôznych odtieňoch a stojí 7,45. A myslím si, že už len kvôli tomuto odtieňu sa nám to oplatí. Ďalej oni majú takúto krásnu trblietavú kolekciu a v tej sa nachádza aj táto paletka na tvár, ktorá obsahuje také trblietavé lícenky, ktoré sa dajú použiť aj ako rozjasňovače, aj ako topery na lícenky, alebo aj ako samostatné lícenky. Ja keď som to dostala, tak som si povedala, že wow, že to je krásne, ale že asi to nebude úplne pre mňa. Táto paletka je teda trošku drahšia, stojí po 50% zľave 17 eur, ale naozaj sú tu veľmi, veľmi pekné odtiene, či už takéto oranžové, to bude teraz úplne nádherné na leto, vidíte aj svoče. Je to také priemerne pigmentované, ale ja osobne mám radšej, keď sú tie produkty, či už ako licenky, alebo ako rozjasňovače, také menej pigmentované, že môžete to vrstviť a naozaj si navoliť tú intenzitu takú, ako vy chcete. Teraz poďme na oči a očné tiene, pretože aj to posledne robia naozaj skvelo. Dnes som použila, mám takéto úplne jemné ružové líčenie, ale tou istou paletkou som urobila aj toto líčenie, ktoré je také oveľa výraznejšie, tie farby sú naozaj skvelo pigmentované. A okrem toho, že tá kvalita tých tieňov je vynikajúca, tak majú aj úplne skvostný obal. Majú až 3 farebné varianty. Táto s tými ružovejšími tieňmi má takéto fialové trblietky. Tie tiene sú podľa mňa úplne super aj na bežný deň, aj na niečo farebnejšie. Takže pokiaľ máte radi takéto spektrum farieb, tak naozaj či už tie matné, alebo aj tie lesklé sú vynikajúco pigmentované, krásne držia celý deň. Teraz po 50% zľave táto paletka stojí 12,45. Ďalšie úžasné tiene sa nachádzajú v tejto paletke, ktorá je inšpirovaná tieňmi Huda Beauty, Mauve Obsessions, konkrétne táto, ale majú 5 rôznych variant. Táto paletka stojí len 7,45 a tie tiene sú, myslím, že ešte kvalitnejšie ako v tej trblietkavej paletke. Maslové tiene, skvelá pigmentácia, tie
tie trblietavé tie nevyzerajú ako mokré, netreba ani nejaký špeciálny podklad, takže pokiaľ chcete niečo pekné, malé, skladné, za 7,45 dole nájdete link. Napriek tomu, že nie som fanúšik monotieňov, tak tento tieň v tvare takých hodiniek vám chcem odporúčiť, pretože toto je taký tieňik, že dovidenia. Je to monotieň, stojí necelých 6 eur, čo je pomerne dosť na to, že za 7,45 môžete mať paletku. Majú už len dva odtiene, majú aj tento, toto je 0,7, je to krásna zlatá farba. Už takto vidíte, že to bude úžasné. A teraz ešte swatch. Neskutočný tieň. Pozrite, to vyzerá úplne ako mokré, je to klasický púdrový tieň, toto nie je krémový tieň. No a potom tu majú ešte také zaujímavé kvatra, tých majú niekoľko druhov, ja mám dva druhy. No a tieto kvatra obsahujú vždy dva také stlačené glitre. Toto je 0,4 a obsahuje to také stlačené glitre, ktoré v sebe obsahujú hviezdičky. Vynikajúco sa naberajú, vynikajúco sa nanášajú a to drží ako pribité. Takže pokiaľ sa bojíte pracovať samostatne s glitrami, tak toto vo verzii takých stlačených glitrov sa vám bude veľmi páčiť. V tomto kvatre sa nachádza ešte aj takýto klasický metalický tieň, ktorý je tiež úplne geniálne pigmentovaný a potom ešte jeden veľmi pekný taký matný tehlový tieň. Čiže to kvatro vyzerá nejak takto. Aby ste videli aj to druhé kvatro, to je verzia 02, tak sú tam takéto zlaté, veľmi jemnúčké trblietky, ale veľmi pekne vyzerajú. A potom sú tam také väčšie guličky, ktoré hádžu taký ako keby holografickejší efekt. Cena je 9,90, je to viac, ale ak poznáte stlačené glitre, tak oni sú vždy drahšie. Končíme oči a posledné vám chcem odporúčiť túto tekutú linku vo Fixke. Má veľmi pekný obal. Čo sa týka toho hrotu, je to klasický hrot, nie je to štečekový hrot, ale je to hrot, ktorý je taký menší, čiže veľmi dobre sa dá detailne kresliť aj tenká linka. Je veľmi pekne pigmentovaná, nádherne drží. Jediné, čo je také minus, je, že nie je úplne matná. Ja mám rada, keď sú tie linky naozaj úplne matné. Toto má taký polomatný finish. A cena po 50% zľave je 4,95. Mám niečo viac dodať? No a naposledy tu máme rúže, ak by vás zaujímalo, čo mám konkrétne na sebe, tak oni majú teraz takéto dua, kde je aj ceruzka na pery a aj takýto rúž, je to teda matný tekutý rúž. Toto je veľmi pekný odtieň, je to verzia 02. Rúž je pekný, matný, ceruzka pekne drží, je to zladené. Už nám chýba vedieť iba cenu a cena je 9,95. Ale berte to tak, že máte tam aj ceruzku, aj tekutý rúž. Čo majú ešte naozaj super, tak sú takéto ceruzky na pery, stoja 4,95. Opäť farieb máte na výber niekoľko. Je to ceruzka, ktorá nie je úplne suchá, ale ani mokrá, ale hlavne keď si ju nanesiete, nádherne sa zamkne a naozaj drží celý deň. Čo sa týka kvality ceruzky, táto je oveľa lepšia ako táto. Toto je úplne taká klasická ceruzka, ale toto je úplne že dlhotrvajúca. Konkrétne toto je odtieň 10 Red Wine. Je to taká tmavá mauve farba, naozaj taká vínová. A posledné dva produkty budú klasické rúže. Toto je v takom zlatom obale, veľmi peknom. Toto je rúž, ktorý je brutálne pigmentovaný a má taký medzi saténovým a matným finishom. Je veľmi pohodlný na perách, mám pocit, že ich hydratuje, krásne zakrie takú štruktúru tých pier, vydrží dosť dlho na to, že to je klasický rúž. Cena je 6,45, nájdete to ešte v takejto krabičke, takže veľmi pekné balenie, veľmi dobrá kvalita. No a úplne posledný produkt je takáto nádhera, je to z novej kolekcie, vyzerá to ako kabelka, reálne to môžete nosiť ako takú mikrokabelku. A ten rúž sa nachádza tu. Ešte sa pozrite na to zblízka, tá štruktúra a to jemné potrblietkovanie vyzerá úplne nádherne. Každopádne je to klasický rúž, ale matný. Je to tento, je to odtieň 02, je to krásna taká každodenná tmavšia nude farba s oranžovejším podtónom. No a tento skvost na GK v 6 farbách, tu je dokonca ešte aj zrkadielko, to som teraz až objavila. Ale zľava je tam nie 50%, ale len 3 eurá a stojí 19,90. Ale tá kvalita toho rúžu je výborná a to balenie je neskutočné. Takže to by bolo všetko z môjho odporúčania na Sivana Colors. Určite mi dajte vedieť, čo vás najviac zaujalo. Neviem, dokedy platí táto akcia, takže určite sa poponáhľajte, pretože verím tomu, že aj po tomto videu sa tie najlepšie kúsky veľmi rýchlo vypredajú. Takže choďte na popis videa a tam máte všetko nalinkované. To je asi všetko, čo by som chcela povedať. Takže teším sa na vás pri ďalšom videu. Majte sa krásne.